Dnes si predstavíme nový monitor od Alpine TMS 370. Monitor je externý, 6,5 palcový, vyzerá ako veľký iPhone. Obrazovka je TFT aktívna matrica s LED podsvietením, ovládače sú zapustené. Na zadnej strane nájdete upevňovacie prvky pre systém ALPS a zariadenie sa dá pripojiť na prísavkové držiaky na opierky, zabudovaný monitor, priestor pre konektor. Súčasťou alebo hlavným mozgom zariadenia je malý blackbox, kde nájdete pripojenia pre napájanie, výstupný kábel, RGB, vstup pre navigáciu a vstup pre kameru, S-video a klasický audio-video vstup. My máme pripojený DVD prehrávač, k systému sa monitor pripája koncovkou s rýchlokonektorom. Funguje to jednoducho na zacvaknutie, ten kábel je ohybný, dá sa zamontovať kdekoľvek, tým, že je tu istenie, nedochádza k vyťahnutiu. Zatlačím poistku, vyberie monitor. Monitor sa spúšťa zatlačením tlačidla, okamžite sa spúšťa zabudovaný reproduktor. Ovládanie hlasitosti je priamo na monitore, funguje aj mute tlačidlo, kedy krátkym zatlačením tlačidla vypínania vypínam zvukový výstup. A čo sa týka zdrojov, viem pripojiť audio-video vstup, viem pripojiť navigáciu, viem pripojiť cúvaciu kameru. Monitor, tým, že má OLED podsvietenie, je výborne viditeľný aj z relatívne veľkých uhlov. Má stmievací senzor, to znamená, keď ho umiestnite do vozidla, tak na slnku bude pridávať jas, v tme bude jas uberať. Nastavenia sú systémové, kde môžem nastavovať stmievanie, úroveň stmievania, podsvietenie, zvuk tlačidiel, kalibráciu monitora, fabrické nastavenia. Môžem nastavovať zvlášť položky pre audio-video vstup, pre vstup navigácie, pre auto vstup, teda pre cúvaciu kameru. Tlačidlom sa dostanem späť. Máme pripojený k systému DVD prehrávač, ktorý aktuálne prehráva hudbu. Pri prehrávaní videa môžeme prejsť aj k testovaniu videa. Základné testovanie pozostáva z montáže videoobrazcov, obraz je brilantný, jasný, bez nejakých problémov aj pri extrémnom uhle pozorovania. Celkové obraz z tohto zariadenia veľmi presvedčivý.
Čo je výhodou? Výhodou je umiestnenie na v podstate akýkoľvek povrch prostredníctvom držiakov, ktoré dodáva firma Brodit. Tie držiaky využívajú systém známy z PDA navigácie alebo z PDA zariadení uchytením montážnej podložky na 4 skrutky systému AMS. Na slovenskú firmu Brodit zastupuje spoločnosť, od ktorej naša spoločnosť Audio International vie zabezpečiť takmer všetky typy držiakov. To je v podstate ako rýchle predstavenie monitora z mojej strany všetko.